Blíži sa nov a je časť spomaliť, uveriť, rozlúštiť, zakúsiť, preveriť. Keď príde span predmestia vnútorné, priestory, okamih splynutia, premeny. Vzduch sa ježí, pokožka, nádeje čarovné, premieta vnútorné na vonkajších ľudí. Konflikty ukáže, spomaluje v procese, v prúde rieky. Život a duša. Psyché naviguje rovnaké gesta, symboly pre odlišné javy, premeny, obsahy, prežívaš zmetok, ľubovoľné akty tela a duše. Rovnaké gestá, symboly pre odlišné javy, obsahy. Knižná novinka a plno slov. Môžeš si predstaviť, čo autor zamýšľal, dotvoriť vlastný artefakt.